Takže je 28. september 2013. Skupina mladých nádejných horolezcov dorazila na vrchol legendárneho povstaleckého kopca Chabenec. Zvolili sme náročnú severo-južnú trasu z obce Magúrka a tento výstup chcem venovať rodine Trabalíkovej, preto sme ju nazvali Marianov Memoriál, pretože nedožijem Mr. and Mrs. Trabalíks dosiahli prvýkrát v živote hrebeň, nízkotatranský hrebeň a túto perlu tohto nášho veľhorstva povstaleckého. Takže čo hovorí hlavný protagonista dnešného memoriálu? Ako sa cítime? Je tu veľmi krásne. A? Čo by som ešte povedal? Ďakujeme ti za zorganizovanie tohto memoriálu. Hlavne pánovi Točkovi a pánovi Jedličkovi. Ja by som len toľko, že Free Tibet! Čau. A my